Nazdar ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa z Tarkova, tentokrát priamo už z raidu, lebo som si prišiel urobiť dva rýchle tasky. Stirap, kde musím zabiť 3 PMCčka s pištolou a ešte jeden kill, ja musím zabiť jedného skava s augom. Mal byť docela jednoduché takto, takže taký rýchly raidík a no. No, tak to bol trochu nešťastný koniec. Je to prdele aj s celou prdele s close combatom. No, tak čo task mám? No dobre, tak šeref task. Jo, takže teraz tu mám tieto tasky. Eliminate PMC operatives violating PACA, soft armor in any location. To som mal na ty kokos ten stirap ešte. Kde z krku. Dobre, stirap. Friend from west, turneme tam všetky tie dogtagy. Ty chceš mať 5000 USD. Fakt skvelé, ďakujem. No tak prečo nie, mám 6000. Mám 6000. OK, takže teraz mi už bude aj Peacekeeper. Keeper dáva tasky, zase na shortliny. Flash drivey. Poslednú som našiel v skrine. Vlastne kultisti mi ju doniesli. Code Pocket Watch na customy. To už potrebujem aj druhý kľúč, čo som musím skontrolovať. Posledný gas analyzer. Keď sú to donesený scavmi. Problém, všetky morfíny sú. Farmacist už ale nie úplne. No dobre. A ide sa za praporom. Здорово, вояка! Проходи. Ага. Я не прогадал, когда подумал, что там что-то важное. Ах ты ж любопытный засранец. Ладно, ты парень полезный, еще пригодишься. Слушай, на борту были сразу аж 3 важных шишки. Вице-президент Terra Group и 2 члена Совета Безопасности. Я поспрашивал и узнал. Никакой толковой спасательной операции не устроили. Хотя люди-то там, ого, какие летели. Теперь-то понятно почему. На флешке этой инфа, что самолетик-то сбили. А хер его знает. Вот этого на флешке уже не было. Ух, прикинь, сколько мне отстегнут западные журналюги за такую новость. Но я тут на досуге поймал мысль одну.
Инфа сама по себе стоит приличные бабки. А если еще и узнать исполнителя... В общем, я думаю достать черный ящик. Ага, знаю одного. Электроником зовется. Загадочный малый. Лично ни с кем не общается. Правда, только механик связь с ним держит из всех торговцев Таркова. Но я уже обо всем договорился. Как найдешь черный ящик, передашь электронику. Оставишь его на рыбацком острове, на берегу. Там есть угловая комнатка. Электроник оттуда все сам заберет. Я как раз уже думал тебя выгонять. Бывай. OK, takže čo som v podstate sa v podstate dozvedel... Oh. OK. Čo som sa v podstate dozvedel, na fleške vlastne boli informácie, že lietadlo bolo naozaj zostrelené. Nachádzali sa na ňom nejakí traja veľmi vysoko postavení ľudia od Terra grupy. No a Prapor plánuje získať čiernu skrinku z lietadla, aby sme zistili, kto ho nechal zostreliť. To by mohlo byť, už to mať svoje peniažky v realite. Takže môj, predpokladám, ďalší krok je ísť naspäť na Woody, aspoň z Falling Skies. A ešte ho dostať na Shoreliney. OK, to som nečakal, ja som myslel, že to je na Woodoch. No dobre, ale ja chcem teraz hlavne level 15. A čo to znamená asi nejaké tie pakakily. No potom to by mali ísť ešte jedna misia na Ground Zero. A tam by som sa rád dostal. Mám trochu viacej taskov, takže asi tak. Väčšina taskov, čo tu pozerám, a vedú buď na customy alebo Woody, takže asi si hodím na seba Paka Armor. Vyťahnem nejakú zbraň, ktorá som získal z jedného ráno na Interoch. Takže idem zabiť dve PMCčka, kasne naspäť na faktorky a potom uvidím, čo ďalej. Prečo ja mám tak blbé šťastie? No výborne, tak máme to z krku, celú paku. Nedopadlo to síce v jednom raide, ako som dúfal, lebo moja sprostá hlava proste urobila chybu. Neskontroloval som si kornera, keď som počul ešte ďalšie PMCčko, tak som musel robiť druhý raid. Ale tak asi to vypadlo dobre, keď som tam našiel korunda. Tá ešte v docela dobrom stave a aj slušnú Neoskara. To je tuším jeden z tých... Úprimne neviem, či je nejaký nástavec na to, alebo je to jeden z tých novších Skarov, ale asi to bude iba novinka. No dobre, takže rýchlo to za task a pozerám, že sú tu aj nejaké nové. Balancing. Surprise. Handover 4. Class 4 or higher ballistic plates.
Dostanem killa helmet. Ďakujem. No počkať, toto je... Tier 6. To sú vlastne skoro všetko tier 6, že? Sakra. To sa si dám nejaký ďalší raid a... Takže počkať. Only business. Shady contractor. A nakoniec... jeho weekly task. Zabiť Reshalu. To nie je až také ťažké, zvlášť keď vezmem z toho, že zatiaľ je ten boss asi po každé. No dobré, ale... No a môj ďalší plán je... Ja vlastne ani moc neviem. Môj ďalší plán je ísť na Ground Zero, urobiť... Nie, vlastne ešte nie, ešte sa mi nechce, ešte tam nemám ten task. Tak pôjdem teda na tie Woody, kde urobiť čo najviac taskov. A tentokrát si vezmem ešte... Takže sa na to pripravím a uvidím sa, až tam pôjdem. No uvidím sa s vami, až tam pôjdem. Takže ja sa pripravím a uvidím sa s vami, až tam pôjdem. No dobre, tak som sa rozhodol ísť pre veci so snipermi, lebo mám niekoľko kvôli Tarkov shooterovi, takže jo. Takže sa ide na to, musím postrieľať niekoľkokrát zabiť s kavou, niekoľkokrát streliť čosi do nôh a ešte kopu ďalších vecí, nájsť praporov konvoj hlavne. To znamená ísť niekým tam tým smerom, dúfam, že tam... Ale nevidím tu nejakých skavov napríklad. Tak to na začiatok. Tentokrát sa mi určite nechce ísť na... Som miel zabíjať Šturmena, na to nemám ani trochu výbavu, teda vlastne mám, ale... Nemám chuť sa s ním porvať. Ok, to bol jeden kus tásku, ešte ísť po ten druhý. Tak musíme tu trošku poprezerať. Night vision, why not? Čakaj, to by mala byť tá Heavy Mind area. Jop, dobre. A tá druhá časť je na Ground Zero. Ale najskôr musím dokončiť ešte ten praporov task a niekde zohnať 2, nie 3 štvorkové pláty. No nie, to je iba MBSO. Myslím si, že to je Armor Repair Kit. Dobre, tu už nič neví. Takže hneď na druhú areu.
OK, to by boli misie pre to by to bolo prapora. Ešte musím pozrieť, čo ďalej. Vlastne ešte k tomu lietadlu zájdem. Počkaj, to by mohlo možno vyriešiť aj jeden problém. Na schovávačku. Po mne. OK, takže som Šturmena nakoniec nezabil. Neviem, či sa tam chcem na ten Somil vôbec vrácať. Do ostrovačského súboja sa moc nechcem dostať. Ale mám teraz skôr problém s jedlom. Že by niečo mohlo byť, ale ako tak na to pozerám, asi budem sa skôr ísť dole do medcampu. Bolo to čo najrýchlejšie. Ale som to ešte vlastne mal nájsť tú čiernu skrinku. Salva Wild.
viem, tie čierne skrinky väčšinou bývajú niekde v zadnej časti tých lietadiel. Je to aj tu, v tomto prípade? Nie sú tu nejaké toto. Nápovedy. Nie, najprv sa musím pozrieť, ísť do toho medcampu, zohnať si nejaké jedlo. No a pozriem to na wiki, niekde to nájsť. OK, už teda viem, kde ho mám hľadať. Viem, som mal pravdu, že sa nachádza v zadnej časti tých lietadiel. Už len 10 minút, fú. Jedno, bez toho flight recordera zatiaľ neodídem. To není sú. Kam zase zaliezol? Zabil? Ja zabil som ho. To je PMCčko. Kámo, to si kde zohnal? No dobre, tak beriem späť. Idem pre ten flight recorder a vypadnem odtiaľto. Toto je akože big docela. Tu musím zahodím, ten si keď tak viem popiť furt. Vision vezmem. Sheesh. Minút, no tak to by som si švihol, ty vole. Ja to. Tuto niekde by to malo byť. Ja tuto.
Ja som toto videl, len som to hold. Len som to proste nevšimol. Videl, nevšimol, mal som to tam. A je. Ja som moc ťažký. To není úplne najlepšie. Nemal by tu nie ten bunker? Vlastne moment. Dobre, tak som aspoň dorazil na exit. Jeden donesli mi slušný loot. Slušnú gunu. A sice som nesplnil úplne všetky tasky, ktoré som mal. No nie, že mal, chcel. Ale nevadí, tak rovno sa tam asi hopnem po druhé. Odložím zbrane a dám tomu ešte jeden pokus. Aha, takže aby som to pochopil správne, mne sa mi podarilo zabiť všetkých guardov, len nie toho šturmena. Tak skvelé. OK, druhý pokus na nejaké tie tasky pre Jägra. Jaha, všade som. Nice. Už mám jeden ledex z otázku a aj keby som umrel s týmto, mám ďalší ledex do hideoutu. Som happy. Musíme to nechať, nepotrebujem ju. Neviem, čo musíme zabiť pár skavov, to je všetko do IT. Ešte Sunken Village by tu teoreticky mohla byť. Pozerám, že auto tu je, takže mám exit už tu. Tu sa potiaľto. Neviem, či sú PMCčka alebo skavovia.
to znie skôr na PMCčka. Preto boli dvaja ešte toho tretieho vyriešiť. OK, to boli asi všetci. Času ešte 18 minút. Prvý, tu je druhý a tu vzadu je tretí, dobre, sú zbavení. OK, rýchle lúteničko. Oh, yes, CPCčko. To je veľmi dobrý rig. To berem určite. Ja, keď už sme u toho, ja už nesem tentokrát zabudnú na tie body. Láty. Ty si vlastne nemal nič, čo? Ty si mal ďalšie CPCčko? Chcel by to väčšie... Chcelo by to väčší batoh. Obidva rigy chcem vziať. Vlastne by som mohol urobiť Insure Fro. Že jednu na seba hodím. A druhé tu nechám. A si to aj spravím. Ale nie teraz.
Takže ešte do viličky a dúfam, že tam budú skavíci a potrebujem asi 3 zabiť ešte. Dobre, dobieham, uvidím, či tu budú ešte nejakí skavovia, čo sa na to nespawnli. Ale vyzerá to, že nie. Dobre. Neboj sa, už sa napiješ do síta. No nesplnil som úplne všetky tasky, dúfal som, že splním aspoň ešte Unprotected a Tarkov Shooter, ale evidentne nepôjde tak jednoduché. Ja to možno dokončím asi mimo kameru. Ja ukážem sa až už Tarkov Shooter 3. Dobre, ten úzer nedopadol úplne najrúžovejšie, ak som chcel, ale tak aspoň nejaké tasky tu sú. Tarkov Shooter 2. To je unlocky Tarkov 3 a to chce PMCčka z menej ako 25 metrov, to sa dá najlepšie na faktorkách. Ešte tu máme Search Mission dokončenú. Ale musím ísť na Luxurious Life a to chce zase naspäť na Ground Zero. Ja už ale natáčam docela dlho, takže ja to tu ukončím, porobím tu možno nejaké tasky, ktoré sa nedokončili, alebo ktoré sú trochu trapné. Proste porobím. Ja tu ešte porobím niektoré tasky, mimo kameru a uvidím sa u ďalšieho videa. A zatiaľ čus.